Vítajte v politickej arene. Minister spravodlivosti, nominant strany Smer, Boris Susko, podal dovolanie o dočasnom prepustení bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika z väzby, trestné stíhanie však naďalej pokračuje. Tejto témy sa okamžite chytila ex-ministerka spravodlivosti Mária Kolíková, ktorá robí jednu tlačovú besedu za druhou. K tejto téme sa vyjadrila aj europoslankyňa Judita Lašáková, ktorá napísala takýto status. Dovolací súd prejedná dovolanie, ktoré podali nielen minister spravodlivosti, ale aj advokáti Dušana Kováčika. Následne dovolací súd môže vrátiť vec do absolútneho počiatku, do štádia vyšetrovania. Preto existuje možnosť, že napokon nikdy ani nemusí dôjsť k súdnemu konaniu a môže byť napríklad celá vec aj zastavená vo vyšetrovaní. Koho vy na to potom bude? Iba a výlučne tých orgánov, ktoré vyšetrovanie spackali na samom začiatku. Poprosím pani Kolikovú, aby prestala zákerne zavádzať slovenskú spoločnosť o tom, že takýto krok ministra spravodlivosti je bezprecedentný. Mohla by napríklad vysvetliť že prečo ona použila tento inštitút v prípade syna generála Macka, v prípade fekálny fantóm. Už ani nebudem komentovať, že sudcu pána Molnára, ktorý tohto chlapca odsúdil, strčil bývalý režim do väzby tiež. To bude určite náhoda a sudca sa previnil inak. Napríklad sa sudca Molnár mohol previniť aj tým, že bol spolužiakom Zoroslava Kolára. Ale to sú úplne špekulácie, ktoré neobstoja však áno. A nemali by sme o nich ďalej hovoriť, alebo mali? O čom by sa ale ďalej hovoriť malo určite, je to, čo bývalá ministerka pani Kolíková urobila v Prešovskej väznici. Napríklad, že príkazom premiestnila väzňov do väznice v Sabinove a takto uvoľnené priestory určila pre utečencov z Ukrajiny. Premiestniť deti a starcov do zariadenia pre výkon trestu odňatia slobody? Kto pošle pred vojnou utekajúcich ľudí do basy, do zariadenia, kde sú spoločné sprchy, ako prvoplánové riešenie v šoku? Možno áno, ale bez akéhokoľvek ďalšieho zabezpečenia základných materiálnych potrieb, bez prístupu k pitnej vode a toaletám pre deti a starcov, keďže zariadenie je určené na iné účely. Toto je vizitka pani Márie Kolíkovej. Neludské správanie sa. Chápem, že vinník nebude ona, ale samozrejme Putin. Tieto neludské podmienky bytia končia až k 31. augustu príkazom súčasného ministra spravodlivosti. Nie. Ani najúžasnejšie postavená vláda pod vedením ľudovíta Ódora s týmito podmienkami neurobila nič. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.